Čau, zdraví vás Vance pri našom dnešnom videu zo Simsu. Trojky. Je to druhý party, to so mnou Kubala a Destroyer. Ahoj. Takže teraz tu Kubala bude striekať niečo. Pane Bože, to čo je za travo? Áno, tuto nechaj, toto je dobrá, no. Á, ah, toto je dobré. Hej, toto je dobré. Počkaj, hej. Však peknú travičku. Pane Bože, to je humus! To čo máme za lajna tam? Á, oh, toto je hnusné. A budete počuť nejaké pukanie, tak to jem špagety. Surové. Veľmi dobré nastavenie. Ne, nechaj tak už, to je pekné. O, toto je hnusné tu. Toto musí všetko preč. To rýchlo nám rastie trávnik, počúvaj. Dobre, máme pekný trávnik. Ideme malovať steny. Takže počkaj, okienka najskôr, okienka. No dobre, podlahu. Podlahu kam kachličky. Hej, kamen, daj kamen. Dáme kamen. Kamen sa mi páči. Počkaj, beže... Také kachličky skús, beže ako to bude vyzerať. Počkaj, o, také to vyzerá. Také to sa mi páči. Mhm. Steny si dáme... Počkaj, čo? Ale zvonku najskôr. Obložení. Ale zvonku niečo ja chcem, toto je znútra, teraz pozeraš. Toto je to vnútorné, toto nedávaj. Daj späť. No tak dobre, daj nejaké biele by som dal. Kde sa mi nepáčia tu. Skús tieto súpravy. Takže súpravy na zdi. Nepekné. Také klasické mi to pripadá. Á, to je hnusné. Biele potrebujeme steny. Yes, ok. Skús toto. No to je také moc sci-fi mi to pripadá také. Toto skús. Tiež také. Fuj. Oh my fucking god. Skúsa to. Vyššie. Toto. Také kúpeľňové. Skús nejaké také kachličky biele. Dlaždíce skús dať.
Daj ďalej. Nie sú pekné. Obložení. No, to sú tie hnusné. Ďalej. Zdivo. Tak pri najhoršom skús vyššie. Biele niečo vyššie. Toto skús. Počka to vyzerá, počkať, ale ako sa dáva? No je to také divné. Keby to bolo, že také jednotné skôr. Tiež otrasné. Tiež otrasné, sakra, tak dáme čistú bielu. No tak daj čo. Okna. Ja neviem, že aké dáme okna. Je to drahé. Od drahé strašne. No tak on je nedá, potom až... No dobro. Budeme zarábať, tak si ich dáme. Tak skús si napravo. Napravo. Tak, no to je ešte drahšie. O, také veľké, to by sa sem jedno také hodilo. Tu napríklad. To je jak veľké? To je vchod. Nie. No je to tak veľké. To je moc pekné. No. Ne. To je... Ale ono zase... To je zase... Vieži, akože môžeme dať dvere pekné. Tak dvere teraz poďme dať. Zorám tam nehodí. Čak, ono je, keby to dobře měl. Dej iné dvere. No, tak si... Aj, keď sa kúm sa hodí. Hej, sem ich skús dať. Daj ich tam. Petiny skús nejaké. To nehodí vôbec. Oho, dobre vyzerá. To štýlovo vyzerá tak moderne. No, není zlé. Hej, tu by som dal nejakú kvetinu, takú modernú. Takú pozemnú. To skús dať niekde. Takúto. No, daj ju tam. No tak do stredu. Tak. To moderné. Jasné. No daj hore, daj vyššie. Moderne vyzerá toto. Ale to to vyzerá tak. Toto skús. Čo? Retardované. Aha, sem? Ne. To tiež je také. Reflektor, maličký. To môžeš tak poradiť okolo, ne, radšej. Skúši to? Hele,
predskot. Dobre. Daj takú železnú nejakú, daj balbičenú. Alebo ne, chceš mať takúto. Toto je pekná, mne sa páči napríklad taká čierna. Vyššie. Tieto kovy, toto. Je taká leskla, skús toto matné dať. O. Mhm. Zajba odražal do blohy, no, nevadí. Kvetinu musíme nájsť po zemnu. Vôľa mňa nebude medzi tými vonkajšími, skús sem dať. To je taká vnútorná kvetina, som myslel. Tu. Také to skús, koľko to stojí? No, to je lacné, to daj. Sem som to myslel, že dáme. Dve skústenie. Tak. To stačí toto. To potom, keď budeme bohatí. No, tak si to potom sa zlepíme. Chceš zrieť nejakú inú farbu tohto? To je to dobré. Nie, však nechaj tak. Skús tu urobiť stenu takto. Alebo nekašli to. Netreba stenu. Dvere ešte sem do tej izby. Tam bude kúpeľňa, takže také nepriesvitné by som tam dal. Tu onak bude kúpeľňa. Nepriesvitné práve, že aby tam nebolo vidno, keď sa bude sprchovať. No tak obyčajné drevené, daj tmavo drevené. No tak hej, sem. Tak hej. Obývak asi najviac minieme, nie? No, neviem, lebo tak obývak si zmenujeme taký normálny, ako by nebude taký. Nebudeme mať ultra luxusné, takže... No, potom vás. Neskôr. Áno, ne. Takže ako dáme lažice, vieže, čo si ja dávam? Onej, škôl, no. Ja. Nie, to je také moc modré. Štartovacia dráha. Aby som skôr zistil niečo takýchto normálnejších. Není zle. To je lepšie už. Bielu daj. Väčšina ľudí majú biele kúpeľne. Vlastne má... Aj my. Steny daj dlaždice. Takúto, no túto. Túto. Skús ju. Dobre, daj túto. Bazén. Bazén do kúpeľne chcem. Sprchový kút daj. Toto je čo, pane Bože? Toto je, keď máš 10
teda čo dám sama? Hej, sprchový. Čo je lacnejšie? Sprchový je lacnejší. Sprchový? Mhm, daj ho. Tak sem do rohu skús. Pane Bože. Nie, to práve že nemá byť takto, tu sú dvere. Takže toto, ale toto má byť vzadu. Tak, skús. Ne, tak to bolo. Počkať sem to daj. Tam bude vecko alebo čo? Alebo niečo. Otoč to ešte raz. Tak. Ne. Dal to zle. No to... Ale tu sú skla zase. Skúsi dvere dať sem. Tak, no daj to takto. Hej, hej, hej! Šampóny, super, no poďme preč. Nemáme čas, rýchlo, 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 dobra. Pane Bože, ten... To kokos, ja to rozmlatím. Kadi budku. Sem, daj ho sem. Sem a tam bude umývadlo. No. Nie je to dobré. Učerák musíš dať ku sprche. Do záchodu. Sem ho daj. Nie, to... Ne, daj ho sem. Daj ho tam. Otvorí a práve niekto pôjde do kúpe. Dobre. Plávacie koleso tam daj, aby sa neutopil náhodou. Nechaj ho tam, ne, je to bolo dobré. Ale ne, no tak nerobme hovadiny, poďme ďalej. Kapra na stenu. Ale no, tak nerob hovadiny. Daj ho tam, je to nadherné, ale. Rovno, buďte tak. Nie, veď ne. Takto. Ne, ale aj umývadlo by som dal sem. Tak a utierak tam. Nie sem. Že tu je východ. A toto daj sem. A ten utierak zober sem. Kúpi to dvej. Zamokri celú kúpeľňu, kým sa dostane k onem blbému uteraku. Dobre, poďme. Tak sem už, daj to sem, polož. No tak rýchlo. Lukáš, ja idem radšej hrať pre istotu, lebo... Dobre, takže teraz podáme čo?
nejaké modernejšie. Hore? Hore. Hore ešte. Toto. Tak nižšie. To skús. Hej, hej. Daj ho tam. Čo chceš zase malovať? Čo to pekne vyzeralo? Ale tak ešte sem niečo, dajme nejakú skrinku. Počkaj. Uvidíme nejaké strašne prázdne. Skúsme to zmenšiť a urobiť väčšiu kuchyňu zase. To je hotovo, všetko z kúpelky podľa mňa. Ešte jednu skrinku by som dal sem. Skrinku. Mne to dajme do obývaku toto. Ne, tak nerob hovadiny, chod normálne. Dobre. No že to tam daj. Daj to tam. Počkej, daj mi to tam. No toto, pulty. Áno, pulty. A to je drahé. Ne, to je drahé. Tak. No, daj to tam. Daj tam. Tak tam. Vedľa záchodu, no to je veľké. Chcem ho skús dať do toho. On sa nezmestí, že? Ne, tak. Tak tam nebude pult proste. Nie, ja som chcel zmenšiť tú kúpeľku. Daj ho, je moc veľký. Daj tam ten kôž a zmenšíme kúpeľku. Hej, hej. Hej, proste. Však to je strašne obrovské, to je. A taká pidi kuchynka bude, áno. Jako na... Na čo, ona je stavím ja. To je také malé. Vieš, že čo ja stavím, ja si ona je kúpem všetko najlepšie. Lebo si načítuješ veci, ne? Ale tak už to rýchle urobím, je to strašne malé. Ešte jedno. Tak jedno väčšie. Tak. Mm-hmm.
Po Pán Bože! Prečo ne? Tak veľa? Čo? Hej, vy čo tam vieš, že... Nechcem to. Pane Bože! No dobre, kašli to, ideme na toto. Kuchyňu. Dajme tam stôl. Počkaj, akože... A tu je jedálňa. Nie, však nechaj otvorený vstup do kuchyne. Jedálny stôl daj sem do rohu nejaký. Daj nejaké parkety, tie tmavé skús parkety tam dať. Daj aj one, celé to daj, je to pekné. Ale potom ono ešte tak? Čo, je to pekné, nie? Čau. No, podaj to už. Ale, zastrojem. No. Ne, však daj normálne k obývačke, nemusíme mať odlišené. Také modré skús? Či nie? Skús nejaké... Nie takéto? Tak zelené? Tak to daj. Vyzerá skôr jak detská izba, ale nevadí. Nevyzerá to pekne. Vyzerá. Ne, však to tam oddiel, no. Ne, je to dobre, nechaj tak. O celú obývačku daj... takýto farbiskus. Toto tu a to bude spálňa. Takto oddelené to bude. Tu skús. Takto tu. Takto tu. Hej. A tu môžeme dať nejakú halu. Daj sem ešte takto steny. Tam budeme mať botník alebo niečo také. Tak. A sem. A takto tu daj. Hej. A tu budú dvere ešte. Na sedačke. Nie sú nejaké dvere zadarmo? No. Nie sú až tak zlé, ale... Aj sem daj také dvere. Tu, no. Daj. A kde budeme spať?
Tam tiež budeme niečo potrebovať, no tak ideme na kúpeľňu. Au, moje oko. Mi strelila surová špageta do oka. Au. No. No tak teraz iba urobíme sem proste, neviem, postel najlacne. Chladničku. Predaj nejaké lampy. Ej. No, predaj ho. Jednu lampu predaj. Tak. Tu ona je kuchyňa. Tu ju daj. Na čo pult? Skôr vyskúšaj. A 160 čo sa dá kúpiť? Nedajú sa nejaké steny zadarmo kúpiť? Steny nie sú zadarmo, čo? Akože ja chcem vyzerať. Uuu, super, páči sa mu to. Ježiš, ako čo chceš, aby si sa kúkal? Počkaj, kolik mi to dá? Takže potrebuje zabilu. Zabilu sa asi veľmi nebude zo čo, keď nemám peniaze. Party nie, nejaká to neni. To je čo? Tu je niečo na ľavo? To pochybujem, ale... Počkáme si na... To kto je taký škaredý? Pane Bože, to kto nám tu? Ja... Noviny má. Máme. Rýchle k novinám. Aha, to nám nevedia dať do schránky. Najď práci. Má noviny, sada. Ne, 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 ne. Ne, ty kokšo, dostal, ono má, ne, tuto. Oh my god, preč s ním. Takže si, počkáme, ďalšie.
prestať odoberať noviny. No, počkáme si na oné ide. Tak si počkáme na ďalšie noviny. Ty kamu zmizli? Dobre, do inventáru mi dal. V tých istých novinách, to sa budú meniť tie noviny každý deň, každú chvíľu. Služby. Usporiadať večírek. Ryba! Není tam. Pozor na je, kliknúť na to. Ryba, ryba. Jo, ideme. Ideme, pridávať ryby. Pridávajú v obchode. Oni už majú auto a garáž. Hele, prišli. Prišli k nám do... No, ty nie. Ale prišli vám. To je náš dom. Prečo nemáme strechu? To čo je toto, pane Bože? Ne, nebalme ju. Koľko hodín je to ryby? Skoro už hodina, tak teraz už je to 2 hodina. Je oné pobúvené niečím. Vidíš? Nie, som sa oné zabavil. Jak sa na pčení držia, určite sa si udržuje stres dále od tela. Tak s akým úspechom si vole nejaký oný úspech, že takýto ryby. Má hlad, má. Jeden gram, oni si robia srandu. Toto nepredávajme tú oranžovú. No za 5 dolárov to sa neoplatí. Tiež 5. WC. Nemáme WC, aha. Môže to pustí, nie? Ideme hrať od začiatku! Ale ne. Ale sám doma. Musíme sa vysporiadať s problémy. Takže ideme... Ja mám hlad.
No, no, haha, daj sa lupinky. Aspoň je to zdarma. Máme ďalšiu. A tá to bolo špatná. Oh, to je... Vôbec neviem, či nemôžem učiť. Ja chcem, že bude kvalita na vláň 25. Veď, preto mi je to zase najväčšie. Čo to je, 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 keď budeme normálni, koniec nášho dielu a za kamerou nazbierame nejaké tie peniaze, aby to vážne nebolo takéto o ničom. My sme mali normálny dom a tak proste. Takže majte sa.